Zimnú prestávku si mladí futbalisti vyplňajú rôznymi turnajmi a inak tomu nebolo ani 22. januára v Mestskej športovej hale v Bánovciach, keď Eko Diel Cup napísal svoju štvrtú kapitolu. Mladých futbalistov nič tak nepoteší ako zápasy proti vrstovníkom a presne tak tomu bolo aj v nedeľu na turnaji hráčov do 11 rokov. Eko Diel Cup tak ako pred rokom aj v nedeľu ponúkol športové vyžitie pre takmer stovku detí. Tie prišli z Mijavy, Topolčian, Partizánskeho či z Levíc. Stabilne pozývame celkovo 10 mužstiev. Tento rok odhlásila Považská Bystrica, ktorá sa nemohla zúčastniť. My budeme pokračovať v tomto trende nastolenom, že budeme pozývať mužstva, ktoré sú k nám možno čo najbližšie. Turnajové víťazstvo veru neputovalo ďaleko. Získali ho hráči Partizánskeho, ktorých výkony prevýšili súperov. Bánovskí chalani sa rozdelili do dvoch družstiev, konkrétne do Eko Diel tímu a družstva Spartak. Na palubovke športovej haly sa lepšie darilo Eko Diel tímu. Ten skončil na 5. mieste, ich kolegovia v zelených dresoch obsadili 8. pozíciu. Sice to nebola žiadna sláva, ale myslím, že 8. miesto bolo super. No. Mohlo to byť aj lepšie a som celkom spokojný. Spokojný bol aj tréner oboch bánovských zoskupení Jozef Herák. Všetci chalani si zahrali, čo bolo môjim cieľom. Odohrali celkom slušné zápasy. Oba týmy o lepšie umiestnenie pripravili nešťastné prehry vo štvrťfinále. V tých štvrťfinálových zápasoch to už bolo o tom šťastí. Jedno mužstvo na penalty nepostupilo a druhé mužstvo prehrali len o jeden gól. Sice očakávanie sme mali väčšie, mysleli sme na medailové pozície, ale snad sa to podarí o rok. Ako ste počuli, organizátor nepripúšťa možnosť, že Eko Diel Cup nenapíše svoju 5. kapitolu. Reálna je iná možnosť. Plánujem zvyšovať kvalitu tohto turnaja. Mladí Spartakovci ani v najbližších dňoch nepoľavia zo zápasového rytmu. V nasledujúcich 2 týždňoch totiž odohrajú 2 turnaje. Jeden v Močenku, druhý v Bánovciach.